Zdravím vás všetkých pri ďalšej epizóde J News. Od poslednej časti sa veľa vody presypalo a piesku prelialo. Nový semester je už plne rozbehnutý a s ním prichádzali aj nové problémy, ako napríklad štrajk MHD, kedy sme si mohli vyskúšať, aké je to ísť na púť peši. Týmto pozdravujem všetkých, ktorí mali ráno hodinu o 7.30. Dobrá hudba a nevynechateľná zábava. Skúšky po zimnom semestri, no viac menej úspešné, sme zapili na jedličke. Zábava pokračovala ďalej na chodbovici v bloku A na 3. poschodí. Pivko, hudba a súťaž o najmúdrejšieho vysokoškolského alkoholika. Nezabudnutelnú súťaž Birpong nám pripravila študentská rada Jedlíkovej 5. Dobrá správa pre všetkých, ktorí radi kempujú v knižnici. Už je otvorená dlhšie, a to do 18. hodiny. Zábava, hry a samozrejme boj o víťazstvo. Tak taký bol tohto ročný Gaming Night. Účastníci si mohli zasúťažiť v hrách ako je LoLko, CSko, FIFA či NHL. Taktiež si mohli vyskúšať F1 na racing simulátoroch od Red Bullu. Nová miestnosť na Jedlíkovej 5, kde si môžete zahrať hry na PS4, alebo sa zabaviť pri hraní spoločenských hier. Hľadáme anonymného profesora, ktorý si poplietol banku z Jedlíkovou 9. Káble prestrihol, no peniaze nenašiel. Pátranie naďalej pokračuje. Neznám, jak dám ten semester. Uviedol kaskadér roka z Jedlíkovej 9. No bohužiaľ kaskadérov do študentskej televízie nepotrebujeme, preto prosíme ďalších uchádzačov, nech netrénujú. Fajné driftíky. A ten otvorený kufor. Dúfam, že sa ti náš Jane uspáčil. Ak áno, zanechaj like, daj odber a posielajte nám do facebookovej skupiny Jedlíkova 5 a 9 hocičo, čo vás napadne. Zatiaľ sa majte a čaute.